Celý svoj učiteľský život staviam na vzťahoch so svojimi žiakmi. Každého z nich vnímam ako jedinečnú bytosť, ktorá v škole môže rozvíjať svoju osobnosť, talenty a všetko to, čo dostala do vienka pri narodení a počas svojej výchovy. Od skončenia štúdií pracujem v školstve. Najprv ako učiteľka, školská inšpektorka, riaditeľka základnej umeleckej školy a 10 rokov ako riaditeľka veľkej základnej školy v Poprade. Teraz pôsobím v Národnom inštitúte vzdelávania a mládeže ako konzultantka i metodička pre tie školy v rámci Slovenska, ktoré sa zapojili do pilotného overovania. V elokovanom pracovisku Life Academy v Krásnych Sadoch pôsobím ako mentorka a spolu s učiteľmi tu premýšľame a dizajnujeme spôsoby výučby, teda to, ako učivo prepájať, učiť v súvislostiach aj v súlade s prírodou. Pri vytváraní školského vzdelávacieho programu reagujeme aj na nové výzvy a problémy, ktoré sprevádzajú životy dnešných mladých ľudí. Jednou z najväčších tém posledných rokov je nárast psychických problémov detí, ktoré trpia úzkosťami a depresiami. V školách ich vedieme k tomu, aby učivo memorovali a nie mu rozumeli. Deťom potom chýba motivácia v učeniu a mnohé z nich tvrdia, že sa necítia šťastné. Nemôžeme si myslieť, že keď ich zavrieme do nejakej triedy s tabuľou a lavicami, že to je pre nich to najlepšie prostredie na učenie sa. Deti dnes majú málo pohybu a odráža sa to aj na ich fyzickom zdraví. Ďalším vážnym problémom je uplatnenie mladých ľudí v zamestnaní. Po absolvovaní škôl nie sú pripravení zvládnuť to, čo pracovné prostredie v dnešnej dobe požaduje. Nevedia napríklad pracovať v tíme, riešiť problémy, ale chýba im aj kritické myslenie. V neposlednom rade aj tie základné zručnosti, ktoré potrebujú v bežnom živote. Funkciou školy je vedieť reagovať aj na tieto potreby detí. Mala by im vytvoriť podmienky na to, aby získali kvalitné akademické vedomosti, ale aj sociálne a emocionálne zručnosti. Aby mohli objavovať, aby mali túžby, aby neprestávali snívať. Vo svojej práci som sa snažila vždy dávať do rovnováhy dva princípy. Lásku a poriadok. Lásku, ktorú deťom úprimne dávame a oni si ju nemusia zaslúžiť, lebo ich berieme také, aké sú. A poriadok cez dobre didakticky premyslenú výučbu, ktorá im dáva jasné hranice, kladie na nich nároky a vedie ich k poznávaniu vlastných možností. Stojíme z oči v oči deťom, dedičom nášho sveta. A stojíme aj pred najdôležitejšou úlohou, ako dizajnovať kultúru a systém školy s hlbokým pochopením potrieb dieťaťa a súčasného sveta.